Realitná kancelária Nové bývanie reality exkluzívne ponúka na predaj novostavbu v Belej nad Cirochou, okres Snina. Ideálne bývanie pre viacčlennú rodinu na hranici okresov Snina a Humenné v novúčičkom dome, ktorý pred vami ešte nikto neobýval. Toto je ponuka, ktorú nájdete iba u nás. Rodinný dom je situovaný v bočnej ulici mimo hlavnej cesty na pozemku s rozlohou 970 m štvorcových a aktuálne je v stave novostavba. Termín kolaudácie január 2021. Na všetky vaše ďalšie otázky odpovieme a pripomienky vysvetlíme osobne.